Matúš, tak v prvom zápase poľského sústredenia sme zaznamenali remízu proti FC Omonia. Ako by si zápas hodnotil? Zápas bol ťažký, hrali sme proti výbornému súperovi. Zo začiatku na nás vyleteli a my sme sa museli aj zoznámiť s ihriskom, ale potom myslím, že už sme sa na supera dobre pripravili, kombinovali sme a škoda, že sme si možno nedokázali vypracovať viac vyložených šancí, ale myslím si, že proti takému súperovi, akému sme hrali dnes, je to aj dosť ťažké, takže sme radi, že sme dokázali streliť gól, škoda, že sme opäť inkasovali, ale myslím si, že príprava výborná. Prvé 20 minútovke super dominoval, no potom sme boli viac ako vyrovnaným súperom. Čím to bolo? Tak vlastne prenášame z tréningu veci do zápasu a sami sa dokážeme presviečať o tom, že ide to aj proti takémuto silnému súperovi. Takže potom sme sa oťukali, začali sme viacej kombinovať a myslím si, že medzihru sme mali dobrú. Ako som povedal, škoda, že troška v tej ofenzíve si nedokážeme viacej tých vyložených šancí vypracovať. Ako si videl náš strelený gól? Bol si v tej akcii Demitrom a Soaresom? Tak my sme vlastne využili to, že oni na nás naliezli, dali sme rýchly protiútok, vymenili sme si párkrát loptu s Demom, potom sa tam zapojil aj Artur a Demo potom nádherne našiel Einela a pekne zakončil. Takže sme radi za takéto góly, že sme si ho vypracovali, to je dôležité a treba viacej takýchto ale šanci. Čo si z takýchto zápasov môžeme zobrať? Tak je to príprava, môže prísť dobrá energia do mužstva, pretože s takýmito ťažkými supermi, keď hráme a hráme dobre, tak vieme, že si to môžeme dovoliť potom aj v lige, takže príprava na ligu myslím si, že výborná a už sa nevieme dočkať sezóny.